Takže dneska je to už tak ďaleko, že už aj toaleta sa programuje. Samozrejme nie je to úplne bežná toaleta, je to klezaná, takzvaná suchá toaleta, a je to toaleta, ktorá v podstate sáčkuje všetky tie tekutiny a tuhé komponenty, a zákazník po montáži si nevie vynachváliť túto toaletu, nakoľko už má odskúšané samozrejme aj klasický kazetový systém. No a tu je hlavnou výhodou to, že v podstate tie sáčky sa dajú hocikedy, hocikam vyhodiť do bežného odpadu, takže nie je s tým absolútne žiaden problém a teda je to fakt, že dobrý nápad.